Enigmatická úroveň. Kódex. Všade veľký neporiadok. Naozaj ľahké sa stratiť. Veľa zlých entít. Kódex je našim posledným pokusom o pozdvihnutie inak neznesiteľnej úrovne. Aj keď to ešte nebolo celkom úspešné, trocha elánu a trocha pokusov a omylov by nám mohli pomôcť. Popis. Ach chlape, kde začať s touto úrovňou? Keď sme sa o tom prvýkrát dozvedeli, správy sa veľmi líšili od človeka k človeku. Bol to poriadny trapas. Ako sa ukázalo, kúsok z každého účtu bol nakoniec pravdivý. Úroveň sa mení tak často, že je v nej možné takmer všetko. Steny sa medzi sebou neustále pripínajú, podlahy sú otrasné a z každého okna blikajú strašne jasné svetlá. Najhoršie je, že všade sú entity. Nepreháňam. Sú tu veci, ktoré sa volajú nuly, psovity a o tej veci, ktorá sa skrýva v strope, aj nehovoríme. Na to budeme potrebovať naozaj dobrého deratizátora. Pokusy o prestavbu. Zdá sa, že prelomenie kódexu bolo oveľa ťažšie, ako sme pôvodne predpokladali. Má pomerne veľa entít, ako zvyčajne. Ale má tiež veľa škredých miest bez orezania a zdá sa, že rozloženie sa neustále mení. Pracovná skupina 882CX to všetko videla z prvej ruky a tiež sa to zaplatila. Od ich posledného prenosu sme nepočuli o denim ani o zvyšku síl. Pustím vám teraz nejaké reporty. Report 1. Ahoj, tu Danny. V jednej veci ste mali pravdu. Toto miesto je bordel. Vážne problémy. Môže to byť ten najnestabilnejší level, aký som doteraz videl. Každá stena sa všade posúva a odkedy sme dorazili, nenašli sme úplne stabilný kúsok zeme. Vyzerá to ako policajná stanica? Myslím, že o to im šlo? Každopádne, dnes sa do toho pustím. A ak budeme mať s prácou príliš veľa problémov, dám vám vedieť, ale sľubujem, že vás nesklamem. Danny, tým 882CX. Report 2. A tu Danny. Opäť. Takže. A niekoľko našich chalanov sa už tak nejak prepadlo priamo cez podlahu. Ale myslím si, že v tom robíme pokroky. Osviežovače nepomáhajú tak ako zvyčajne, ale pri najmenšom podlahy už nevydávajú taký zvuk. Takže je to fajn. Všetky naše základy sa niekde zatúlali. Ale viete, akí sú niekedy tí idioti. No, sú tu aj tieto veci. Myslím, že by sme o nich boli informovaní skôr ako HS. Tých nazývali nuly. Sú to zvláštne čierne guličky, ktoré sa vznášajú a kričia na každého, koho vidia. Neznášam ich. Inak toto miesto nie je také zlé. Jim bol rozdrvený medzi jednou zo stien, ale to je nevyhnutné. Danny, tým 882CX. Report 3. Zistili sme, kam až siahajú všetky základy. To nie je dobré. Potrebujem zálohu. Teraz. Pošlite nám ju hneď, ako sa prečítate. Ďakujem. Report 4. Ahoj. Neposlal som zálohu. Ale to je dobré pre teba. Každopádne, ukazuje sa, že základy sú šialené. Naozaj šialené. Poslali za nami niečo podobné a chlapov to ťahalo k stropu. Čo nie je tak dobré. Ani neviem, kam ich to viedlo. Takže áno. No, podlahy sme však trochu vyleštili. Danny, tým 882CX. Report 5. Naraslo to. Toto bol zlý nápad. Každopádne, končím. Od pracovnej skupiny 882CX bolo neúspešných niekoľko ďalších pokusov o prerobenie kódexu. Ale hej, to nás ešte nikdy nezastavilo. Všetci sme si istí, že bez ohľadu na to, koľko z nás sa bude musieť obetovať, toto miesto opravíme. Základne komunity a opevnenia? Čo? Robíš si srandu? Jasne, že ešte žiadne. Vchody a východy. Vchody. Pozor.
Nemáme potuchy, ako to presne funguje. Ale myslíme si, že akýkoľvek výpadok napájania na akejkoľvek úrovni môže viesť ku kódexu. A východy? No, prepad cez úroveň vždy funguje. Ale kto vie, kde skončíte?